Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho prvého videjka Minecraftu. Budem vlastne robiť takéto krásne, prekrásne, zaujímavé let's playe na Minecraft. Takže dúfam, že vás to bude baviť a my ideme hrať. Jako obvykle. Takže natržíme si prvé drievko do hajzlu. Tak. Všetko budete mať v popisku, v čom som natáčal. A tak, Skype a tak. Dúfam, že vám sa toto prvé úvodné video bude páčiť a ja vám vlastne niečo poviem na úvod. Vy ste vlastne ma poznali, takže volám sa Erik, mám 13 rokov. Mám 13 rokov, som Slovák, to dúfam viete. Podľa hlasu, jak hovorím. To jo, vole, no, ja som Čech, vole. Ma nepoznáte, vole, ale som normálny Slovák. A môj cieľ veľký sa dostať na Minui, to je strašný sen môj. Dúfam, že sa tam aj dostanem a vy mi k tomu pomôžete. Bol by som veľmi rád, keby ste mi dávali lajky a odbery. A vlastne kritiky píšte teraz všetko, kritiky svoje, aj keď to bude najhoršie, ja si za tom stojím, takže píšte do komentov, aj keby sa vám to nelúbilo, píšte čo mám zmeniť a proste tak. Takže dosť kecov okolo toho videjka a ideme teda na Minecraft. Ovečky, to si doberieme. Ovečka, poďte. Tak. Vlastne tieto videjka nebudú moc dlhé, iba nejakých 10 minút. Mám bandicam. Nevadí, to si môžeme. Buď si ho kúpim, teraz neviem, ale asi si ho kúpim, určite. A budem dlhšie natáčať. A aby som sa dostal ešte k tomu, sorry, furt hovorím ohľadom toho videjka, tak budem robiť aj live streamy, ale to až keď budem mať nejakých 250 odberateľov alebo 300. Ja viem, že to predbieham, ale ak teda chcete, aby som robil live streamy, tak píšte do komentárov a tak. No, ja vlastne na čo ich zabijam, dobre. Takže ešte si vyrobíme si crafting table. Paličky. Tak. Oh shit. Tak. Ne, na čo som to zničil? Neviem, nenapadlo na to. Drevený krompáč. Nahrábame aj 3 minúty, aj 19 sekúnd. No, keď tu vidíme nejakú horu, to je krásne. Nevygenerovaná hora. Pohode, nevadí, natržíme si nejaký kobl. Pre začiatok, neviem si vidieť. Opa, auč. Tak. Musíme dávať bacha, aby nás to nezabilo. Tak. Zoberieme si nejaký ten začiatočný kobl. A aby ste, že prečo to len tak vedeli, tak natáčam, keď som sám doma. To je isté. To je samozrejme. Ako hovorí jeden známy let's player, že nemôžeš natáčať, keď mamka robí vedľa v kuchyni žisky. Takže to sa mi akože zafixlovalo. To som si akože jediné zapamätal. Sa mi strašne ľúbi. Že aké to uhlie. A máme na 4.6 verziu. Takže je to lepšie, je tu aj ohňostroj. To si ukážeme možno v druhom videi. Neviem. Fakt neviem. Nerobíme si nejaký ten... počkaj, nejaké tie paličky. Tak.
A myslím, že by som mohol ešte natešiť nejaké to drevko. Ne, shit, čo robím? Musím zobrať kobel. Ovca. Fuck. Aha, nažrala sa. Fail. Tak. Takže z kamenné veci to máme. Ešte nám chýba meč. Máme na meč. Hej. No. Tak. No. Crafting si zoberieme. A ideme si zaobstarať nejaké to papaničko. Dúfam, že to tu niekde bude. Tak. Sorry za tie menšie teraz lagy. Lagy. Tu sú samé ovce. Ovečky. Máme nejaký ten strom. Naťažíme. Toho dreva moc teda nemáme. Tak. Ešte aj tu máme nejaký, ale vidím, že prasatka ani krabičky sú tu zatiaľ není. To je veľmi zlé. Tu je lava, mohlo by tam byť dia. Shit. Tak. Tak to určite je. Aha. Shit, au. Dobre. Musíme tam skočiť. No, fail, teraz potom, jak sa dostaneme naspäť. No, to musím nejako porozmýšľať. Tak. Sme sa koblom kopali. Asi viacej dreva trošku. Budem potrebovať. Teraz jak to? Tak. Čakaj, kde sme tu? Aha. OK, no. Nejaké to želiesko máme. Slepičky. Slepičky. Vás tu teda je. A nejaké vajíčko nebude? Fúha. Jenom 500 sliepok tu je, ani jedno vajco. To poteší teda, no. Ježiš, trošku lagí. Ešte by som sa chcel ospravedlniť za takéto menšie lagy. To postupne opravím, len toto je moje prvé videjko však. Keď ste natáčali, alebo máte s tým zručenosti, tak kľudne mi píšte do komentu a vražte mi to, jak to mám. A vlastne... Tak. Ešte je tu nejaká? Nie jedno vajíčko, hej, tu je. A dávons. To som ešte na piecku. Na džungla. My si urobíme niekde tu základy domu. Najprv ideme naťažiť kobru. Tak. Hopa. Tak. Myslím, že to mám na peaceful. Neviem. Ale už za minútku budem pomaly končiť. Vidím to tak. Takže dúfam, že toto úvodné prvé videoko sa vám páčilo. A teda, púšte sa do mňa do komentov a keď tak mi radte, to ma poteší veľmi. A tak ja sa s vami teda učím a uvidíme sa v druhom videjku. Čaute!